kuláky. Koláč, jak sa páči. Ďakujem. Wow, no super. Aj si, schúťov, aj to je tu, môže ešte tiež ešte. Počúvaj, Petr, no, to je teplé, ti, počkaj, ďakujem ti. Petr, dneska na Mikuláši, dneska ti potom prejem príjme sviatky. Díky. Na Mikuláša, vašej manželke Patrikovi. Lebo už zabejde Mikuláš, nepráve. Dáme keď tam chlapcovi, daj mu, aj tak je to zaujímavé. Ako mu dám, keď Míra bude pičovať? Aj. Tak nepičo, čo sa neho bojí? Chudáčik, môžem. Tu si odlož ešte na neskôr. Počkaj. Tu máš tiež hlačku, aj toto. Máš tam tie kolienka, máš tam cestoviny, si to daj, dobre? Dôrne. Toto si zje, toto si zmiešaj, lebo je tam trošku keď. Daj si to, máš to teplé, som ti to zohrel. Tak teraz jem. No daj si, s chuťou. No. Dobre, no. Tak aj tak chcem. Hlavne nech ti chutí, Michal. No. No, to a no, ešte to som... o tom Mikuláši, čo si ešte nedopovedal? No tak neviem, lebo teraz je Mikuláša, vieš. Aj. Počkaj, Petr. No. Toto je teplé, musíš do toho zamiešať, bo toto je trošku chladnejšie, hej? Hej, no. Tak teraz potom, lebo to nechám prevečeť, teraz je mieš, lebo je teraz pozrieť. Jez, lebo máš tam teplé, tie kolienka si musíš zmiešať. No dobre, daj pozor, aby ti to nespadlo, hej? Nie, nespadne, lebo... Musíš, vidíš, tá radšej to, radšej odjez, alebo čo? Bo to celé spadne, lebo to je obeda, vieš? No. Poďme rýchlo. Otvor si však. Neboj sa. No to chutné, to je fajné. Tie kolienka sú teplé, daj si do toho. To je taký obeda, vieš? No výborné, super. No, daj si to s tou omáčkou. Ničo, že tie horúce. Kolienka sú teplé, do toho si daj, aby ti to zohrialo omáčku. No, tam to máš na neskôr. Taška ešte poriadku, výborné. Toto, hej, toto. Si nechaj tak. Bez ma na večeru. Toľko ti môžem dať, Michal, dneska. Výborné. No, to je jak Mikuláš. Od nás. Ja sa potom najem, uzim, dobre, nech ti chutí. On toto hlavne zjedz, vieš, aby sa ti to nevysypalo. Tamto sa ti, nevysype, áno. Nechaj si tú vidličku. Takže... Nech ti chutí, Michal. Nie, opatrne, na umáčku. Áno, no, pozor, pozor. Dobre. Najed sa schutil. Ďakujem ti. Počúvaj, Petr, a viem, že tu je dnes... Presyp si, bo sú horúce. Hej. Kolienka do toho. Počúvaj, dneska je Mikuláša. No, ako? Tak... Napríklad dám mu nejaký darček chudákovi, daj mi nejaký darček, ale Miro aj tak bude pičovať. Ktorý Miro, robí toľko. No. Tu je ešte čerk, veľký čerk je tam. Aha. Z Košticu. Košic? Z Košticu, hej, z Košic. Máme, čerk je tam oblečený, Mikuláš a jeden veľký kartoj, tam plno balíkov. Čo si začo nepopýtal? Choďte tam rýchlo. Jaj, dobre, pôjdeme ešte, neboj nič. Ale choďte prečo, keď pôjdu prečo, keď budeme čerka. Áno, áno, áno. Hej. Aj si, fajne, tepe. Omačka je trošku chladnejšia, aj? Daj si tam tie kolienka, keď. Poď. Aj si, zvyšilo sa tak. Petr, budeš také láskavý. A chcem potom pre Michala nejaké staré obyčajné mydlá. Teraz, bohužiaľ, mydlá nemám, Michal, bo ja mám návštevu teraz, venujem sa. A batrky máte do rádia? Nemám, nekúpil som tiež, nemám. Viem, čo myslíš, teraz toto viem, čo myslíš, nemám. Nemáš také. Nemám nič, vieš, začiatok mesiaca nič sme neboli na... A mičky, nemáte trička? To nie je to. Bába si potom aj domeť labaru, potom za to spálený. Áno, ja ťa rozumiem. Nemám teraz, Michal, nemám teraz, lebo ja som ti tedy, čo som všetko mal, ja som to všetko ti dal, čo som mal. Čo som nenosil, tak som to všetko dal, Michal, nemám teraz vážne, dal by som ti. No čo, chutné, fajné? Hej, čo, dobrota? Ďakujem za večeru. Nemáš za čo. Nech ti chuti. Hlavne. Nikdy kapúša, nikto neberie, vy viete, vaša manželka, ale... Ale ďakujem za peknú večeru, za Mikuláša. A na Mikuláša, na večeru, potom vám prajem príjme sviatky na Mikuláša. Príjme sviatky na Mikuláša, veľa zdravia, veľa darčekov, veľa bosk. Bosk, na veľa bosk, no. A pán Božko vám požehná, viem, všetky za jedného. A takisto veľké kapúša vám prajem na Mikuláša, veľa zdravia, šťastia. Veľa úspechov, veľa darčekov, príjme sviatky, veľa lásky a veľa bosk. Ďakujeme. Aby ste boli zdraví a šťastní a veľa úspechov. A hlavne tebe nech vyjdú tie medzi laborce. Tak to môže byť. To ti prajem, no. Zajtra, no, však práve to, nech ti to už vidím, Michal, bo to... Tate, dám ešte potom do tašky takú horúcu kávu. No, kávu nemám. Máte tam, len treba uvať horúcu dobu. Jak vieš, že máme kávu, skáďa, vieš? Nie toto, bo sa to potom vyleje. Do vaďerka. Ja ti verím, to nebude dneska. Hej, dobre, dneska, tam nemám si kávu, to je všetko na Mikuláši, potom pôjdem a ja spať už. Pôjdeš spať tak skoro. Pôjdeš, nemám trochu kávy. Neviem, či máme kávu. Dám si kávu, hej, na rozlučku, kávu aj na kus čokoládu, keď máte. Čokoládu? Čokoládu nemám. Máte tam nejaké čokoláde, alebo kus keksu. No to neviem, to skúsim pozrieť. Dám si teplohorúcu kávu aj nejaké čokolády.
Čokoládu chceš? No. No, fajné, čo? Vaša manželka Barela? No. Nevedel som, ale. Vidíš? Super večera. No, však no, super. Máš, buď rád. No, dnes som hovorím tak. Dobre večera, more. Dobre večera, hladný, kde budem. No, táto som radšej nepieš hladný zajtra. Je to dobré, ešte aj tam máš. Je to, bude to chladnejšie, ale je to tu isté, takže máš tam odložené na dnes. Na zajtra si to nechaj. To sa ti nezrobí nic s tým, bo máš to zatvorené, takže budeš mať si. Aj, Micha, Micha, to tak s tebou. Udak, ťa ľutujú viacerí. Mikláš, odtiaľ z Košice, ne? Hej, z Košice. Asi, neviem. Tu je. Kde? Keď tam ten Miro, pádi, prebyť toľko. Je tam veľký, jeden veľký noc. Tu je. Tu je. Nie, to je on Mikuláš, no teraz je člen, nie. Nie, to nie je on, čo asi. To nie je on, tam je tam pribytovke. Veľké čurde je tam, veľký mladý chlapec je tam lekálny šert. A veľký kartel je tam, obrovské sladkosti. A oblečený Mikuláš je tam, napredám chlapcem chudáček, no, balček, môže balíček. A to človek, keď je bezdomov, poznáš ho? Hej, Kalaja, poznám, chlapci no. Poznaj ho. No. No poznám, no. Kalaja, poznám Mikuláša, poznám ho tak. Ako mu dáš, keď nemá kde spať bezdomovec, chudáček. Ja by som mu dal, bude pičovať Miro. Ktorý Miro? Však to. Kapuštám, bude pičovať. A nepíče, to sa nepojím. No, vidíš to. To nemáte spať. No, tak vidíš. Mám pravdu, more. Peter, keď pojď dojem, potom dnešnem potom nejaké jedno mydlo. Mydlo? Mydlo nemám, Michal, čo som ti hovoril. Dulona. Fú, to ja nepoužívam, takže to neviem asi. Nie. Hrebenie máte? Hej, máte ešte hrebenie. Ani hreben, to všetko, Michal, to som ti tedy dával, my, ja nepoužívam. Ja ti verím, však dačo, keď dačo bude, ja sa ti ešte ozaj vychodíš, ešte skúsim, ja som už nevybavil nič také, vieš. Hej, ja som sa pýtal, či dachto nemá, ale nič zatiaľ, nemajú nič také. No, hlavne, no, nech to vyjde, no. Hlavne, nech ti to vyjde. No. No, takže tak. Hej, tam máš to, no. Ale má tu príklad, Petr. No? Aké máte tam čokolády z Višňa, všeračka čokolády? Neviem. No, poď. Čokolády máte nejaké z Višňa? Toto asi ne. Treba sa pozrieť potom a nejaké sera šampóny no, na kúpanie, keď máte. Hej, no poď, lebo vidí nepriateľka. No hej. Dobre. No. Takže hovorí, že ti veľmi chutí. To som rád. Daj si, daj si, daj si. Zavžem naše manželke, takže môžu ti byť istý. To si bude to zavežiáno. Jedz, jedz a rastni. Od večera nebudem hladný. Tá čo, aj. Si žiadno pripáte. To už nie. Od večera že nebudem hladný. Nebudeš. No tak. Vy nie ste hladné? No ešte sme nevečerali, ešte len bude večera, neboj sa. Trošku. Ja som trošku hladný, ale dobre. Dostanem večeru nejakú. Takže tak, s tebou. Tak, Michal, prajem ešte raz dobrú chuť. Drž sa hlavne, nech ti fakt tie medziloborce vyjdu. No už, nech tu nesi tej zime. Ďakujem za večeru. Nemáš za čo, pohode, pohode. Rád som ti pomohol, hlavne. Hej. Som rád, že si sa, kde sa naješ, že dobre bude. Počúvaj. No. Dám sa teplo horúcu kávu, len treba do kompotovej flašky. No. Ode sa potom pre zastávke, tam potom nepijem, ale pod lekárne. Pre zastávke a pod lekárne to jedno. Dobre. Pre zastávke tam vypijem a potom pôjdem spať. A večer sa potom odložím pozdejšie ráno. Dobre. Dobre. Máte trochu kavy, jedno uterak, máte starý uterak? Neviem, to už asi nie. Ja musím niečo pozrieť, Michal, bo ja som niečo vybavoval, ale... Balkone, hej? Aj. Lebo zatiaľ potom idem teba dodovať, že ten sopí, čo som dneska som kúpil, kamara, bačokolády, to sa odložím okové faníky zajtra. Zatiaľ sa odloží a potom nelechcem hore dolu, do medzi laboratóriu stavu. A takisto, keď máte potom jeden úterák, mi stačí jeden hrebe a nejaké sere šampo. Dobre, neviem, pozriem Michal, to neviem. Neviem, pozriem Michal, dobre. Dobre, dojem ťa a potom takže. Si dojem, potom hodí tým cez balkón, hej? Kľude, dojec Michal, kľude si dojec. Ešte máte kasu doma, nebojte sa. Mm-hmm. Ešte malo hodín. Ešte malo hodín, nebojte sa. Ešte malo hodín. Kde ešte načrka? Ešte malo hodín, more. Hlavne sa drž, Michal. Hej. Tak, dúfajme, že držneme palce Michalovi, nech mu vyjdú tie medzilaborce. No. Nech to všetko Lapsa, dobre dopadne, nech sa dobre naje. Odoberajte lajku, idite ďalej. Toto je Michal z Veľkých Kapušár. Maj sa, Michal, drž sa. Som rád, že ti chutí.
Ahoj. Ahoj, ale ďakujem za večer. Nemáš za čo, čau. My tu budete, máte všetko tam hrdce na to večera. Máme, neboj sa. Nechajte do tekom, rozeskrátom, to potom večera na raňajka. Čau. Večera.